Puka je pesný. To normálne išlo o život. Ja sa bojím, že si bylo mizu. To už jak keby to niekto jedol. Bolo to najchutné tie vlásky. To vole, ježiš, fuj. Tak od začiatku do mňa idú, ale tak ja znesiem. Vysúšené, bez chuti. Nechcem to ani jesť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.